Ono to je ako keby taký krásny príklad, akože Žanetka, ako poňala tú priestorovú tvorbu. Že otvorila bránu na tú fantáziu, otvorila im bránu, že môžu tvoriť, môžu byť konštrukční, môžu byť ako takí stavbári, architekti a zároveň akože vizuálni umelci, že môže to mať nejaké vizuálne kvality. A na konci ale má byť akože výsledok, ktorý nie je len vizuálne zaujímavý, ale zároveň je funkčný. Že spolu im to spojila s tým, že ona tam akoby že aj viacero chlapcov, ona im to spojila s tým, čo majú radi. A že to je totálny meč, že idem o to, že toto ich bavia ich aj autíčka, bavia ich akože také tie dráhy a vymýšľať akože veci. Zároveň do toho vniesli ako keby niečo výtvarné, konštrukčné a na konci si to otestujú, či to funguje. Ty si časť toho výsledku akože validuješ, že to, čo v umení je veľmi málo ako keby že možné, pretože jednak je to akože subjektívne a vieš si validovať veci ako je perspektíva a tak ďalej, ale s tými malými detičkami to ešte akože nerobíš tieto technické typy kreslenia, že, ktoré vieš nejako validovať. Nevieš robiť tú skúšku správnosti ako v matematike, ale vieš si akoby povedať, že super, funguje to. A som z toho nadšený.